Predstavme si dve deti. Jedno sa narodí v Košiciach rodičom v strednej vrstve, druhé v marginalizovanej komunite, kdesi na juhu stredného Slovenska. Majú rovnaké schopnosti, no rozdielne šance na úspech. Na Slovensku o našej budúcnosti viac než inde rozhoduje to, do akej skupiny sa narodíte. A slabší pritom ťahajú za kratší koniec. V krajných prípadoch čelia násiliu, od policajných zásahov v rómskych komunitách po vraždy z nenávisti na Zámockej. A predstavitelia väčšiny na to obvykle reagujú len vlážne, prípadne to pri Rómoch dokonca podporujú. Kto sú tí slabší? Napríklad deti zo sociálne slabších rodín, ktoré v škole opakujú ročník 8-krát častejšie. Ľudia na vozíčku, ktorým susedia nedovolia postaviť bezbariérový vstup. Obyvatelia vylúčených komunít, ktorí nemajú prístup k pitnej vode. Cyklisti, ktorým autá nedajú povinný odstup pri predbiehaní. Situácia sa pritom pre mnohých ľudí zhoršuje. Za posledné roky sa napríklad do chudoby prepadlo ďalších 200 000 ľudí. Ide o najvyšší nárast v Európskej únii. Realita aj experimenty ukazujú, čím sú ľudia úspešnejší, tým menej vidia prekážky slabších. Že nejde len o individuálne zlyhanie, dokazujú príbehy detí z vylúčených komunít v zahraničí. Tie isté deti, ktoré u nás nadpriemerne končia v špeciálnych školách, v cudzine prosperujú. Ako je to možné? Problém nie je v jednotlivcoch, ale v systéme. Dáta OECD ukazujú, že vplyv socioekonomického zázemia na študijné výsledky detí je na Slovensku a v Rumunsku najvyšší spomedzi všetkých meraných krajín. Dôsledky vidíme aj v dospelosti. Slobodná matka s 2 deťmi musí na Slovensku pracovať najviac z okolitých krajín, aby sa dostala aspoň na hranicu ohrozenia chudobou. Pri minimálnej mzde by to znamenalo až 53 hodín práce týždenne. Kruh sa uzatvára v starobe. Zatiaľ čo v Česku dôchodkový systém pomáha vyrovnávať nerovnosti, na Slovensku ich prehlbuje. Chudobní zostávajú chudobnými až do smrti. Ako zo Slovenska spraviť krajinu, ktorá bude pre všetkých?